Ak s nami dnes súťažíte, tak si pozrite nasledujúcu reportáž. Vyberieme sa do múzea Baťa pod Tatrami a je to v meste, na ktorého názov sa vás dnes pýtame. Stanica je zaujímavá svojim kupolovitým tvarom. Celá je navrhnutá vo funkcionalistickom štýle. Sú v nej použité materiály z podtatranského okolia, napríklad ako travertín. No a práve v tejto krásnej architektonickej pamiatke sme sa rozhodli založiť múzeum Baťa pod Tatrami. Múzeum mapuje históriu vzniku mesta Svit, celej fabriky a obytnej zóny. Celý tento príbeh sa začal v roku 1934, kedy bola postavená prvá výskumná stanica, priemyselná budova, v ktorej sa začalo vyrábať takéto krásne vlákno s značkou Svit a vyrábalo sa z viskózy. Pre firmu Baťa bolo zaujímavé toto miesto hlavne kvôli zdroju dreva, ale aj zdroju vody, pretože na túto technológiu výroby umelého hodvábu je potrebná voda meka. Voda stekajúca z tatranských brál túto vlastnosť mala. Takže boli vlastne dva produkty, ktoré sa tu vyrábali. Vlákno s menom Svit a potom obalový materiál ProSvit. Tak v roku 1946 sme prijali názov oficiálny Svit. Čiže vlastne zaujímavosťou je, že z značky, ktorá sa tu vyrábala od 34. sme po 13 rokoch pomenovali aj obec. Firma Baťa zo Zlína vybudovala niekoľko desiatok výrobných hál, taktiež spoločenský dom, internáty, slobodárne a taktiež Baťová škola práce. Baťová škola práce tá zabezpečovala kvalifikáciu, ktorá bola potrebná v výrobe. Ja keď som sa dostal na Baťovú školu práce a prišiel som do tohto internátu, ja som si myslel, že som prišiel do iného sveta. Všade bolo teplo, ústredné kúrenie, sprchovacie kúty, WC. To však na dedinách my sme nemali. To bol život na vysokej kultúrnej úrovni. Ja napríklad som sa vyučil ako sústružník. Som do obedu chodil aj do roboty, každý deň, včetne aj soboty. A po obede do školy okrem soboty. A my, ktorí sme oni boli na Baťovej škole práce, tak sme boli obrečení, mali sme uniformy. A to som si musel na tú uniformu zarobiť. Napríklad, keď išli moji kamaráti na pivo, ja som na pivo nemohol ísť, lebo som mal uniformu a som reprezentoval Baťovú školu práce. Takže nás naučil nielen poctivo pracovať, ale nás naučil aj skromne žiť, mať úctu jeden k druhému. No ja keby som sa mal ešte raz narodiť, tak by som nešiel do svetu. Tak toto bolo veľmi pekné vyznanie rozhodne, takže vidno, že Svit rozhodne má čo ponúknuť. A Svit sa zapáčil aj Tomášovi Baťovi, keďže si rozhodol sa postaviť si tam svoju továreň na viskózové vlákna. No a o Svite dnes bola reč a o jeho unikátnej vlakovej stanici v dnešnej súťažnej otázke. Správnu odpoveď nám poslala aj pani Jana Kolesárová Galovičová, ktorej srdečne blahoželáme a posielame tento reginovský dáždnik, aby aj upršaná túra bola trošku farebnejšia. Gratulujeme.